Takto to vyzerá u nás večer. Dievčence už sú doma. Naša Saška pred chvíľočkou ešte ležala v mojej posteli, ale sa presunula na stôl. Asi je jej tam dobre. Občas aj ja potrebujem ležať trochu na tvrdom. Tuto moja druhá, práve som ju zobudil, Ibojka. Tá leží tuto za kreslom na vreci s postelným prádlom, takzvaný periňák. No, presunieme sa ďalej. Tuto je v kuchyni na sekretári ďalšie zvieratko, to je Simba. No a posledná je tuto v krabici od vysávača. No čo vám poviem, nemajú to pekne zadelené?